Predstav si, že si opičí muž alebo žena späť v praveku a práve si sa vybral so svojimi opičími kamarátmi na lov. Sledujete mamuta, ktorého chcete uloviť a z ničoho nič vidíš, že všetci tvoji kamoši utekajú preč. Čo spravíš? Správne, budeš utekať tiež. Wikipédia hovorí o sociálnom dôkaze ako o psychologickom fenoméne, ktorý sa objavuje v nejednoznačných spoločenských situáciách, kedy sú ľudia neschopní rozpoznať vhodný spôsob správania. Vďaka predpokladu, že okolití ľudia môžu mať viac informácií o danej situácii, pokladáme ich správanie ako vhodné a tým pádom ho kopírujeme ako vzor. Pointa je v tom, že časy sa veľmi nezmenili. Ak by si išiel po ulici dnes a zrazu by si videl, že všetci utekajú, pridáš sa k nim rovnako, ako by si to spravil pred 5 000 rokov. Riadiť sa sociálnym dôkazom je prirodzené a inštinktívne ľudské správanie. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako využiť tento poznatok v praxi. Existuje obrovské množstvo príkladov. Jedným z nich sú divadlá. Niektoré z nich totižto platia špeciálnych divákov, ktorí sú vedení k tomu, aby v určitom čase začali tlieskať. Zvyčajne presne toto sú ľudia, ktorí tlieskajú ako prví a zvyšok ich potom nasleduje. Takýto potlesk je totižto divákmi, ktorí nie sú experti, hodnotení ako dôkaz kvality. Šikovné však. A možno väčšine bližší príklad sú televízne show a seriály. Zistilo sa, že zábavné programy sú vnímané ako zábavnejšie, keď sa ľudia v pozadí smejú. Všimol si to už niekedy? Show Billa Cosbyho, 2,5 chlapa, alebo Krok za krokom? To je len zopár príkladov, ktoré ma napadajú hneď teraz. A všimol si, že sa väčšinou smeješ v rovnakých momentoch? Ja viem. Odteraz to už nikdy nebude taká zábava. Tiež bolo dokázané, že ženy hodnotia muža ako atraktívnejšieho, keď má okolo seba ďalšie dievčatá. Sociálny dôkaz má však aj svoju temnú stránku. A to vtedy, keď sa použije nesprávne. V roku 1997 Petrified Forest National Park v Arizone čelil celkom zvláštnemu problému. Z nejakého dôvodu si ľudia začali brať z parku ako suvenír kúsok dreva, a keďže to však robilo obrovské množstvo ľudí a každý deň, dospelo to do takej miery, kedy zmizlo z parku 14 tón dreva každý rok. Kúsok po kúsku. A tak sa tým sociálnych psychológov rozhodol spraviť nasledujúci experiment. Vybrali v parku 3 turistické chodníky, ktoré potom sledovali. Na prvom z nich vystavili tabuľu, na ktorej bolo napísané: množstvo predošlých návštevníkov zobralo drevo z lesa, čím menia prirodzené prostredie tohto parku. Negatívny sociálny dôkaz. Na druhom chodníku bola tabuľa s odkazom bez sociálneho dôkazu. Namiesto toho tam bol červený preškrtnutý kruh a v ňom napísané iba: za účelom zachovania prirodzeného prostredia parku neberte odtiaľ prosím drevo. Tretí turistický chodník bol bez tabule. Aké boli výsledky? Prekvapivé. Chodník bez tabule zaznamenal 2,92% zmiznutého dreva, ktoré tam výskumníci pohodili. Chodník so zákazom bez sociálneho dôkazu zaznamenal 1,67% zmiznutého dreva. A čo sa stalo, ak si ľudia prečítali, koľko ďalších ľudí v lese kradne? Created using Powtoon.